Slovan 2-0. Futbalisti Nitry začali proti Vítkoviciam s veľkým elánom, ale priamy kop Kadleca v 9. minúte ich nadlho pribrzdil 0-1. Až po pol hodine rozohrali domáci kombináciu, na konci ktorej bol Moravčík, a bolo vyrovnané. Brankár Vítkovic Hubek si ešte ani poriadne nevydýchol, Belák zacentroval a proti Moravčíkovej hlavičke bol opäť bezmocný. 2-1 pre Plastiku. Aj v druhom polčase boli šance na oboch stranách. Belák obišiel aj brankára, ale na čiare zachránil Grussmann. Tesne pred koncom zápasu nedal na druhej strane Rusňák. Nitra vyhrala 2-1.